Rádio Paráda. Ja si myslím, že teraz mi budú zavidieť všetky dievčatá. Každé jedno dievčenské srdce by zapleskalo, pretože mám pri sebe nádherných chlapov. K tomu sú hokejisti, hokejisti z Humenného a my sa ideme trošičku porozprávať, ako vlastne začínali s hokejom a všetky tie záležitosti okolo hokeju. Možno je divné, že žena sa rozpráva s chlapmi o hokeji, ale o toto bude lepšie a zaujímavejšie, pretože chlapi ma možno niečo nové naučia. Vítajte u nás štúdiu, mám tu Filipa Vaška. Dobrý deň, prajem. A mám tu Jakuba Ragana. Ahojte. Ahojte, ešte raz vítajte u nás, chalani. Hneď na začiatok mám pre vás otázku. Prečo práve hokej? Prečo ste si vybrali tento, možno aj trošku tvrdý šport? Dobrá otázka, veľmi, ja som nad tým tiež rozmýšľal často. Tak ja som začínal v prvom rade, keď som mal s plávaním a raz v telke som zazrel, keď som mal 7 rokov hokej a veľmi sa mi to zapáčilo, tak som poprosil mamku, že či by som teda to nemohol ja skúsiť. Ona z toho nebola moc nadšená, ale nakoniec ma na ten hokej prihlásila a odvtedy už to je len hokej, no. Celý život. Čiže od malička, od koľkých rokov? Od 7. Aha, no tak krásne. A ty? Ja som z začiatku hrával futbal. Ale keď som nastúpil do školy, tak neviem ani ako sa to udialo, ale kamarát ma zavolal, či nechcem byť na hokejový tréning a išiel som na hokejový tréning a zrazu som hral hokej. A takisto som mal 7 rokov, keď som začal s hokejom. Čiže od 7 rokov korčuľujete, od 7 rokov máte hokejku v ruke. Čo je na tom hokeji také, že ho chcete určite hrať, že ste sa rozhodli pre neho? Čo vás tak motivuje? Adrenalín, určite. Určite je to adrenalín a hlavne aspoň za mňa partia chlanov, toto ma pri tom hokeji drží, lebo je to kolektívny šport, ja by som nemohol robiť individuálny šport určite a je to kolektívny šport, je krásny, je rýchly a je hlavne kontaktný, čo ja sa vyžívam často na tom ľade. Takže za mňa a teba? Ja takisto určite to mám hokej veľmi rád, lebo je to rýchly šport proste a sme tam každej šatni je dobrá partia, čiže je to super kolektívne. Čiže zažívate určite aj kopec randy, okrem toho, že je to možno drina a tréning veľký. Keď si hovoril kontaktný šport, to znamená, že vlastne kontaktujete sa tam niekedy možno až príliš. Až príliš, je to čiaru často. Preto som na začiatku povedala, že je to tvrdý šport. Znamená to, že určite máš možno aj veľa nejakých odrenín, bolesti a tak ďalej, ale aj tak to prevyšuje na to, že ťa to neodradilo. Nie, určite nie. Aspoň ja to mám tak po každom zápase, z každého zápasu odchádzam s nejakým šrámom, hej, alebo s nejakou modrinou som odretý, ale človek to nevníma na tom, počas toho zápasu ten adrenalín to prebíja až potom po zápase, hej. Je to tak, či už dostajeme s púkom, alebo telo na telo, nie je to sranda, zabolí to, ale určite je tá radosť to prečí. A už ste mali aj nejakú takú, že ťažkú, nejakú závažnú zraneninu, alebo teda zlomeninu? No tak rozťatý som bol párkrát, ma otvorili chalani na ľade, už aj zlomenú ruku som mal z toho, takže, ale inak také malé zranenia väčšinou. Jasné, tak s tým ste asi aj rátali, keď ste išli hrať hokej. Kariéra v hokeji vašom. Začínali ste tu v Humenom, musíme povedať, že chlapci sú Humenčania, začínali ste teda hrať v Humenom. Áno, v Humenom, od 7 do 11 som bol v Humenom. A potom ďalej, čo bolo ďalej? Ja som išiel do Košic v 11, ma tam stiahol košický tréner jeden, si ma tam vyžiadal, takže som sa vlastne tam presťahoval, normálne som šiel na Iťak a do hokejovej školy, do 7. ročníka a odvtedy až do juniorských čias som hral v Košiciach. A po Košiciach? Po Košiciach som bol v Kanade, dva roky v juniorskej súťaži. A následne som sa vrátil naspäť na Slovensko, okúsil som si jeden rok extraligu hokejovú v Martine. Potom som hrával 3 roky v Bardejove prvú ligu. Následne na to v Kazachstane som strávil jednu sezónu, potom opäť v Humenom som sa vrátil do seniorského hokeja, do Humeného. A teraz som vlastne hrával v Humenom 3-4 roky s jednoročnou prestávkou vo Francúzsku. A u teba to bolo ako? Ja takisto som začal v Humenom v 7 rokoch. Tuším, že v 12 som odišiel do Michalovec, keďže v Humenom to vtedy s hokejom nevyzeralo najlepšie. A pôsobil som tam vlastne v Michalovciach celú dobu až na jeden rok, kde som išiel do projektu U18 reprezentácie. Potom som sa znova vrátil do Michalovec a minulý rok som odišiel na jeden rok do Fínska, no a teraz som späť v Humenom. Mm-hmm. A kedy prišla ponuka, že sa chcete vrátiť do Humeného? Kedy to bolo? Ja som v podstate bol v kontakte s vedením Humeného počas celého roku, keď som bol vo Francúzsku, lebo mám super vzťah aj s chalanmi jednak, aj s vedením, ktoré tu je teraz, takže my sme spolu komunikovali non-stop. Už počas sezóny sa ma snažili stiahnuť naspäť ku chlapcom, ale sme sa dohodli, že ešte tú sezónu tam dohrám a sa vrátim následne na to do Humeného, takže...
Ja takisto ešte, keď som bol vo Fínsku, tuším, to bolo v marci, tak mi pán Tirpak napísal, že či už som doma, či by sme sa mohli stretnúť, takže už niekedy v marci nastal ten prvý kontakt. Aby ste vedeli, tak chlapci sú z HC19 Humenné. Chlapci, mali ste teraz taký zaujímavý zápas. Vieme, že ste vyhrali, 7 gólov ste im dali, 7-3 skončil zápas, bol to zápas s Breznom. Bol to prvý zápas v sezóne. Ako ste spokojní s týmto zápasom? Ako by ste to hodnotili? Idem aj na začiatok, super. Bol to prvý zápas ligový, ten tohto ročný, a my sme nič iné ako výhru nečakali. Respektíve nechceli sme nič iné ako 3 body, hlavne z domáceho ľadu, a mali sme celkom pre nás priateľnou super, a to Brezno. My sme tam hrali týždeň predtým, myslím, slovenský pohár. Vyhrali sme tam, takže sme sa na nich chystali a myslím si, že ten zápas bol výborný, padlo veľa gólov, čo sa divákom určite muselo páčiť, no len škoda, že ich prišlo takom menšom počte na môj vkus, na ten zima. A to je aj výzva pre všetkých, ktorí máte radi hokej, určite príďte chlapcov podporiť, lebo ak je dobrá podpora, aj sa vám lepšie určite hrá. Určite áno, tak tí diváci na ženu dopredu, hej, keď presne ako sme hovorili, ten adrenalín je na tom ľade a tí diváci do toho ešte skandujú, tak vás to žene dopredu k lepším výkonom. A ty čo hovoríš na zápas? Tak určite to bol vstup do sezóny, aký sme si želali, keďže sme už predtým týždeň hrali s Breznom, a myslím si, že ten zápas vonku nebol ideálny z našej strany, kde sme sa trošku trápili, lenže doma nám začali tam rýchle padať góly, a myslím si, že to bol aj pre divákov pekný zápas, padlo tam veľa gólov a hrali sme podľa našich predstav, a hlavne, že sme získali 3 body. Možno je to aj tým, že ste boli na domácej pôde, ste sa možno cítili lepšie. Neviem, sa vžite do hlavy hokejistu, čo zažíva hokejista predtým, než vstúpi na ľad. Čo máte v hlavách? Ste tak nabudení, že nič iné vás nenapadá, len máte nejaké tie myšlienky o tom hokeji, alebo možno vám tam príde aj nejaká iná myšlienka, vôbec sa na to nesústredíte a vidíte na ľad a hneď tam padajú góly. A to už začína tá príprava. Na zápasu začína ráno stále, hej. Či už máme rozkorčovanie pred zápasom ranné, alebo potom máme spoločný obed s chalanmi, hej. Potom si každý ide oddychnúť, má nejaké tie svoje rituály, či už chalani chodia niekde na kavičku si sadnúť, alebo niekto rád spí až úplne do toho zrazu, kedy má prísť na ten zimák. Hej, no a potom pred tým zápasom samotným je samozrejme rozcvička nejaká, každý má už nejaké svoje zaužívané veci, čo potrebuje, čo si potrebuje spraviť pred tým zápasom. Hej, ja napríklad nemám nič také špeciálne, okrem toho, že si každú časť výstroja prvú obliekam ľavú. Hej, či už je to ľavý laketňák, alebo ľavá korčuľa, ľavý kranič. A má to nejaký význam? Nemá, to len robím to od mala, a proste keď párkrát sa mi stalo, že som na to úplne zabudol, som si obliekol niečo práve a som mal úplne strašný zápas, hej. Takže som si povedal, že už nikdy viac, že na tom si fakt dávam záležať pred každým zápasom, aby všetko, čo mám ľavé, išlo prvé. A ty máš nejaké rituály pred zápasom? Ja to mám presne opačne ako Filip, že si všetko obliekam prvé ako pravú stranu. Tiež neviem, prečo tak mám, ale proste mám to tak a ja mám to, že cez pravú. A nosíte pri sebe, neviem, či je to taká správna otázka, ale nosíte pri sebe nejaký, že štvorlistok alebo nejaký ten talizman? Ja som nemal až do nedávna, ale som v Kazachstane som spoznal spoluhráčovú, jedného Slováka spoluhráča, ženu, a tá mi dala taký obrázok nejakého ruského pravoslavného svätého, a tak od tej to nosím so sebou stále, ale či by mi to prinášalo šťastie, to zase neviem, ale nosím to, lebo... A kde to máš presne zastrčené? Mám to na stoliku vedľa svojho miesta, kde sedím. Ja som myslela, že či na ľade ho nemáš, že si ľade, vieš, v rukavici alebo v čomkoľvek. Ty máš ešte nejaký talizman? Ja nemám nič také, akurát keď máme zápasový deň a vyhráme, tak sa snažím na ďalší zápas prísť rovnako oblečený. Tak takže máte takéto nejaké. Jasne, že nie. Toto sú vaše rituály a určite viete aj o iných hráčoch, ktorí majú nejaké rituály. Poďte nám ich povedať. My sme strašne zvedaví a verím tomu, že aj posluchačov zaujíma, že čo robia hokejisti pred zápasom. Máme spoluhráča, keď môže menovať Janutia Oda, tak on tancuje jak blázon pred každým zápasom, si púšťa také chorvátske pesničky. Hej. Ano, a na to tancuje? My mu to zakazujeme, lebo sa to nedá počúvať, ale on to má rád. A vieme, že to je taký jeho rituál, tak on si to stále pustí a tam tancuje niekedy bez šiat, úplne nahý, chodí po šatni a dáva všelijaké tanečky, takže toto je také. Nemáte nejakú ženu maserku? V šatni, práve čase, vtedy. V čase, keď to on robí, nie. Ale ona vyzerá super, takže kľudne by tam mohla byť nejaká baba, ona by sa tešila. Tým pádom ho pozdravujeme, samozrejme. Ty vieš ešte o nejakých? Netuším, jedine ma tiež Janoťa voda napadá, lebo bežne, keď si motáme pasku okolo holení, tak je to asi 3-krát a Janoťa voda si obmotá minimálne 8-krát počas zápasu, čiže to
Čiže ďalší napadá. Rituál. Asi, majú. Ale zase ten tanec, vieš, možno je to aj preto, lebo ho to nabudí. Tanec je taký, že energický. Skôr tak asi, možno uvoľní sa skôr, ak nabudí. Hej. Jano sa nepotrebuje nabudiť. On je nabudený dosť. Povahu, dobre. Hej. Teším sa, kedy Jano príde ku nám na rozhovor, aby sme ho mohli vyspovedať a možno nás naučí aj tancovať. To budeme veľmi radi. Chlapci, aké máte plány do budúcna? Ste mladí, tak verím tomu, že ešte pred sebou alebo aj vo vašich hlavách máte nejakú tú kariéru, ktorú by ste chceli dosiahnuť. Teraz ste momentálne Humennom, hráte za Humenné, ale či sa zase chystáte do zahraničia alebo kdekoľvek inde? Momentálne nie asi už, ale tak človek nikdy nevie ani. Ja už som ani minulý rok neplánoval, že niekam pôjdem, ale tá ponuka bola fakt super z toho Francúzska. Boli sme tam hlavne super partia chalanov, kopu Slovákov, ktorých som poznal, takže viac menej takých viacej vecí sa dalo dokopy, hej, pre ktoré som sa rozhodol, že tam pôjdem. Ale do budúcna zatiaľ až tak ďaleko nerozmýšľam, napríklad 3 roky dopredu určite. Zatiaľ ostaneš verný Humennému. Tak, presne. A u teba je to ako? Tak ja takisto tú silnú sa sústredím na Humenné, ale časom by som sa chcel posunúť do extraligy a potom ďalej už sa uvidí, ako či príde nejaká ponúka z nejaká ďalej, alebo nie. Jasné. Vravíš o extralíge, je aj cieľom týmu HC19 Humenné posunúť sa do extralígy? Tak my si dávame na začiatku tak skromné ciele, hlavne postúpiť do play-off, spraviť to semifinále a uvidíme už, ako to vydá. Určite, ak by sa nám to podarilo prebojať do finále, čo si myslím, že mústvo na to máme, tak by sme išli aj do tej extralígy, ak by sa to podarilo. No my vám v tom budeme každopádne držať palce a zas dáme tú istú výzvu, príďte podporiť HC19 Humenné, určite chlapci budú radi a odmenia sa vám tým, že zápasy budú vyhrávať. Čo vy na to, chalani? Tak určite sa budeme snažiť podávať 100% výkony, ako to bolo v poslednom zápase, a baviť hlavne divákov našimi výkonmi na ľade. Teraz, ako si mi odpovedal, že tak určite, to je presne to slovné spojenie, ktoré počujeme u hokejistov. Máte to tak, že ste si to prevzali jeden od druhého, alebo začínate proste vetu tak určite? Tak určite. Tak určite to bude. Nie, už sme to počuli mnohokrát z každej strany a to už jasné. Človek asi vrie do hlavy. Takže... Jasné. Ja sa len smejem, pretože to je také, že zaužívané u hokejistov, kdekoľvek to s nimi robí rozhovor, tak začne tá veta tak určite. Ktorú trofej, ktorú ste vyhrali s nejakým tímom, máte tak v ritu, v srdci a v pamäti? Ja určite z Košic. Z juniorských čias sme tam vyhrali párkrát titul aj v doraste, aj v juniorke a boli sme tam výborná partia s výborným trénerom a toto, na toto budem spomínať asi. Veľmi dlho. Hej, veľmi dlho. A ty? Tak ja s Michalovcami 2 roky dozadu v extralíge, keď sme skončili tretí, akože tam som neodohral veľa zápasov, ale čo najviac, tak asi minulý rok sme skončili takisto tretí v juniorskej lige vo Fínsku a to je zatiaľ môj najväčší úspech asi. A ktorý klub to bol? TPS Turku. Áno, tak super. Je to výborné. Vidíte, aj na východe sa vraví, že nič nie je a akých tu máme super športovcov a sú veľmi šikovní, už majú za sebou skúsenosti aj v zahraničí. Ja verím tomu, že sa vám aj ďalej podarí niečo ešte viac, ale myslím si, že pomôžete aj Humennému, aby sa dostalo aj do tej extralígy napríklad. Áno, určite áno. Spravíme všetko pre to. Jasné. Keď sme rozprávali o tých trofejách, kde si ich vystavujete? No tie poháre nemáme my. Tie najväčšie majú kluby niekde v nejakých svojich vitrinkách. Tak potom vy máte len tie medaile. My máme medaile a keď niekto vyhrá nejakú individuálny trofej, nejakého najlepšieho strelca, tak tieto veci doma máme z nejakých turnajov, ale tie najväčšie trofeje to má... To ostáva v klube. Mm-hmm. A tých medailí máte veľa? No, že viete si vyvesiť možno jednu celú stenu s nimi? Veľmi veľa. Určite áno. A kde ich máte? Lebo niektorých si ich dávajú len tak do škatule a niektorých naozaj majú na stenách povešané a stále sa na to pozerajú. Kedysi som ich mal, keď som mal detskú izbu ešte, tak som ich mal na stene. Aha. Skoro na celú stenu to boli tie medaile, ale teraz už sú niekde v škatuli v pivnici. Ja ich mám iba na poličke povešané všetky na jednej kope. Uh-huh. A prach utieraš z nich ty alebo mama? Ten prach tam už je nejaký ten rok. To mi je jasné. Chlapci, ako na začiatku som povedala, veľmi sa hokeju nerozumiem. Poznám, že je hokejka, je puk, strieľa sa do brány, naháňate sa hore dole. A mňa by veľmi zaujímalo, vysvetlite mi ako žene, pretože toto ja nikdy neviem pochopiť, čo je kroštek. Počujem to vždycky v telke, že kroštek, ale neviem, čo to je, vysvetlite mi. Kroštek je faul hokejkov, keď drží jeden hráč v dvoch rukách. Uh-huh. A vlastne strčí s tou hokejkou do krížov druhého spolu proti. Čiže do ňoho buchne hokejkou. Toto je kroštek. No, s obama rukami, ale takto ju drží v rukách a strčí do toho. Tak to som možno ani nemusela vedieť, ne? Že to je kroštek. To chcem práve povedať, že ani mi to netrebalo vysvetľovať. Mala som ostať v nevedomosti, čo je kroštek. Strašne veľa tých pojmov je tam, ale tým nebudeme zaťažovať poslucháčov, ale ma to strašne zaujímalo, hej, že čo je ten kroštek, pretože koľkokrát pozerám ten hokej, rozumiem všetkému, hlavne tej bránke, keď
sa dá gól, ale krošteku som nerozumela. Tak ďakujem za vysvetlenie. Chlapci, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli k nám do Rádia Paráda. Ja vám chcem len popriať hlavne veľa zdravia, aby ste mali sily naďalej hrať. Prajem samozrejme tímu HC19 Humenné, aby sa dostalo do extraligy. Všetkých divákov ešte raz pozývame na všetky zápasy, ktoré HC19 Humenné ešte budú hrať. Najbližší zápas máte kedy? Piatok proti Martinu. Piatok proti Martinu. O 18. hodine. Týmto pádom ste všetci pozvaní na tento zápas. Chlapci, všetko dobré, veľa síl a veľa gólov vám prajem. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem pekne. V našom štúdiu boli hokejisti z HC19 Filip Vaško a Jakub Ragan. Rádio Paráda.